riadiaci lyžiar a úspešný slovenský reprezentant v zjazdovom lyžovaní. Súťažil v Turíne, Pjongčangu, Vancouveri, Soči či v Pekingu. V roku 2019 sa stal majstrom sveta v paralympijskom lyžovaní. Našim dnešným hosťom je Marek Kubačka. Marek, ahoj, vítaj u nás. Dobrý deň, pozdravujem. Marek, začneme tak na úvod. Čo pre teba znamená šport? Šport pre mňa znamená veľkú časť života. Znamená to pre mňa aj veľký koníček. Je to aj činnosť, pri ktorej mentálne oddychujem. Myslím si, že to je aj zdravé. Takže veľkú, veľkú časť života. Doteraz si dokázal naozaj úžasné výkony, o ktorých si ešte povieme. No aké boli tvoje začiatky športovej kariére? Súťažil si alebo lyžoval si ešte aj pred úrazom? Ja som lyžoval, áno, aj pred úrazom. To bolo vlastne do 9 rokov, ale len tak ako vo voľnom čase, aj vďaka starkému, aj otcovi, ktorí ma vždy od malička teda ťahali aj na lyže, aj na turistiky. Takže od malička ma vlastne rodina viedla k tomu a budovala vo mne taký ten zvyk alebo dobrý pocit z toho, keď som von, či už v zime alebo cez leto, ale zimu mám trošku radšej. No takže to tak nejako tak prišlo. Čiže, no a potom teda po tom úraze, ako som ten zrak stratil, tak otec si podal, že prečo by sme to neskúsili. Že však možno, že to aj takto môže fungovať, lebo tak počul o ľuďoch, ktorí tak lyžujú. Aj keď na Slovensku ani nie. Na Slovensku už boli nejakí pretekári, ale boli to ľudia so zbytkami zraku. No ale ten pán, vlastne pán Cirbus, Jozef Cirbus, na ktorého sa otec nakontaktoval, tak akurát končil s navádzaním jedného teda kolegu, ktorý kedysi tiež pretekal. No a sa ho spýtal a oslovil ho, že či by to so mnou neskúsil. On povedal, že teda áno, však skúsime to. Tak sme to prvýkrát skúsili, najprv len tak nejaký tréning sme dali na plejsoch na východe Krompachy. No potom už postupne to nejako išlo, zistil, že celkom to aj jeho baví a ja sa nebojím až tak. No a už sa to tak postupne ťahalo a išlo to celé. No okrem lyžovania sa venuješ aj cyklistike, keď práve nie je zima. No vnímaš to skôr ako relax, alebo aj tam by si chcel dosiahnuť nejaké športové úspechy? Čisto ako relax vyložene. Ja by som povedal, že ja som aj posledných x rokov strašne málo bol na bicykli, lebo nemal som moc ani s kým. Ale teraz toto leto som to napravil so susedom, tak ktorý sa trošku na staré, nie že staré, trošku staršie kolená chytil viac športovať. No tak s nimi som chodil na tandeme, to je taký ten dvojitý bicykel, dvaja sedia, dvaja ťahajú. Takže veľmi sa mi páči, ale je to ako čisto relax, pre dobrý pocit, pre zdravie. Tam by sa ani nedalo asi robiť takéto športy. Je to dosť odlišné, hej, lyžovanie je skôr taká dynamika, rýchlosť a dynamika. A cyklistika je hodne, hodne o vytrvalosti, čiže to by asi ani nešlo. A už ani nie, som na tom asi najmladší, aby som začal s cyklistikou. Tam je veľmi náročné sa aj presadiť, takže ja všetky tieto športy, keď je možnosť, aj plávanie, rád sa zúčastním. Možno by ma niekto ukecal aj na nejaké preteky také, že fanúšikovské, ale to by bolo náročné. Takže určite ak aktívne, tak len lyže. Čiže cez tú cyklistiku si možno aj buduješ tú kondíciu, že sa pripravuješ aj na tú sezónu, môžeme tak povedať? Určite áno, je to časť toho doplnku. Máme teda aj letnú prípravu, máme kondičného trénera, ktorý nám robí program, čo máme robiť, kedy a koľko. Sú aj spoločné kondičné sústredenia cez leto, keď teda na lyže sa nejde. A potom mám aj individuálny program, to znamená, že keď som tu v Kubíne, keď som doma a nie som v práci, no tak potrebujem aj niečo robiť, aby človek úplne z toho nevyšiel, aby budoval nejakú silu. Takže ten bicykel do toho celkom fajn zapadá určite. Marek, ty súťažíš v kategórii B1, to znamená úplne nevidiaci. No vždy je to na tých pretekoch o dvoch, pretože ťa sprevádza tzv. Navádzač. Skús nám vysvetliť, kto to vlastne je a ako to funguje na tom svahu. Navádzač je vlastne človek, šťastie je pomôcka, bez ktorej by som na tom svahu nevedel fungovať vôbec. No celý čas je predo mnou a neustále mi do megafónu z osilňovaču zvuku hlási povelí, kde mám ísť, alebo doslova neustále. Tam by stačilo, keby na sekundu stichol, ale už to môže byť problém. Keď ide človek vo väčšej rýchlosti, tak v tej rýchlosti aj sekunda veľa znamená. Čiže má na chrbte ten zosilňovač, je predo mnou a hlási mi, či mám ísť doľava, doprava, kedy. Ja teda okrem toho, aj ako mi hovorí tie povely, kde mám ísť, vnímam aj ten živý hlas. To znamená, že aj keby ten povel trošku náhodou neskôr povedal, tak ja už musím podľa toho, z akého smeru ten hlas ide, musím reagovať, musím už trošku aj predvídať v niektorých disciplínach, ako slalom napríklad, kde je taká väčšia dynamika, viac sa točí.
tak niekedy navádzač je už pomaly aj v ďalšom oblúku a ja ako keby po ňom opakujem tú stopu, ako on išiel a opakujem to na základe toho hlasu, ako ten hlas išiel. Hej, takže je to také zaujímavé celkom, no, ale áno, sú to moje náhradné oči na tom svahu, ten navádzač, takže nešlo by to bez toho. A majú aj ďalšie kategórie týchto navádzačov, alebo to je vyslovene len pre tvoju kategóriu? V našej kategórii, my si hovoríme teda, keď sú nejaké preteky, tak je, že kategória zrakovo znevýhodnených alebo blind, tak tam sme ľudia, ktorí teda ako ja, že nič nevidíme, potom sú kategória B2, to sú ľudia, ktorí majú nejaké zbytky zraku a ešte je kategória B3, ktorí majú tiež zbytky zraku, ale viac. A ešte aj medzi nimi sú také rôzne rozdiely, alebo tie zrakové poruchy sú veľmi odlišné. Čiže aj napríklad aj v rámci kategórie B2, čo by mali byť akože v zásade veľmi podobné postihnutia, tak sú rozdiely. Niektoré B2 vidia trošku lepšie, niektorí trošku horšie, niektorí sú takí, že veľmi na hranici. Takže je to tak podelené, ale sme spolu pretekajúci a tie výsledné časy sa prepočítavajú cez koeficienty. Koeficient by malo zohľadniť vlastne to postihnutie. Tak to je vlastne naša kategória. Ale potom, keď máme teda preteky, sú aj kategórie, kde sú ľudia bez ruky, bez nohy, na vozíku, ale tam priamo my s nimi ako keby nesúťažíme, lebo to je zase iné znevýhodnenie zdravotné, takže to sa priamo neporovnáva. Ale štartujeme ako keby v rámci jedného dňa, v rámci toho istého preteku. Medzi tebou a navádzačom musí byť asi aj vybudovaná istá dôvera. Nie je problém, ak stále striedaš tých navádzačov, alebo máš vyslovene stále toho istého? Tak v mojom prípade to nie je také, že by som striedal. Ja už 8 rokov lyžujem s Majkou Zaťovičovou z Martina. No takže, hej, dá sa povedať, že stále niečo zlepšujeme. Nie je to tak, že by prešiel rok, dva, tri a zrazu je všetko dokonalé. A ja si ani v mojom prípade neviem veľmi predstaviť, že by som často tých navádzačov menil, lebo ostatní chalani, čo majú zbytky zraku, tak idú primárne stále za tým zrakom. Snažia sa byť blízko za navádzačom, ale stále je tam ten zrak primárny. Majú ešte také vysievačky, kde si hovoria doplnkovo poveli, že keď je nejaký zlom, zmena, ale ja už za tie roky som tak zvyknutý na tú navádzačku, že už som aj povedal, že už teraz neviem, že kebyže tiež má problémy s kolenami nejaké a tak, no takže či by som ešte chcel s niekým iným pokračovať, lebo strašne dlho sa buduje ako keby ten grif, to, aby sme vlastne vyladili všetky tie rôzne detaily. Je to veľa tréningu, veľa aj pre toho navádzača vlastne, neviem pre mňa, lebo stalo sa v lani, a Majka mala zranenie kolena také vážnejšie a bola pol roka mimo, skoro. No tak som lyžoval s jedných trénerov. Bol to veľmi veľký kompromis, lebo on ten tréner ako vie pomôcť, odnavádzať aj iných, keď treba, ale s ním som ja osobne moc nelyžoval. No tak bola to ako varianta, ktorá mala byť lepšia ako sedieť doma. No ale no bohužiaľ skoro ani jeden pretek sme nedošli. A to sme nešli pomaly, ale proste vypadli sme buď v prvom kole, v polovici trate. Jednoducho on robil čo mohol, snažil sa veľmi, ale nevedel mi úplne ako keby tak bezpečne nadiktovať tú trať, lebo nebol na mňa zvyknutý a ja na neho. Takže je to veľké, neviem čo povedať, že umenie, ale veľký tréning na to, že zvyknúť si na navádzača. Takže ja určite neplánujem meniť navádzača, ani to nie je u mňa časté. Takže, ak si povedal, spolu aj trénujete. Zvyknete trénovať skôr na Orave, alebo chodíte aj do zahraničia? Kým nie je u nás sneh, tak sme v zahraničí, najčastejšie v Rakúsku. Dá sa povedať už od septembra, až dokým nezačnú preteky, do začiatku decembra. No, keď je paralympijská sezóna alebo pred majstrovstvami sveta, tak veľakrát ideme aj niekde, no, napríklad do Chile, alebo také proste do miest, kde, keď je v Európe leto a nedá sa lyžovať, tak tam sa dá. Čiže aj takto sa to kompenzuje. Niekedy ešte v júni do Francúzska, na ľadovec, keď sa dá. Takže, no a už potom na Slovensku, keď nás sneží, tak jasná, posledných x rokov veľmi dobre vychádza v ústretí, tak tam trénujeme. Dávnejšie sme na Štrbskom plese, na Kubinskej holi veľmi málo, ale vyzerá, že aj tohto roku tam ešte pôjdem, takže tak by som podľa možností a kontaktov, kde sa dohodne, kde nám vyjdú ústretí, podľa tohto sa tak nejako zariadíme. Ale na Slovensku máme veľa kopcov, veľmi pekných kopcov, aj tu na okolí, aj Kubinská hola je super, takže väčšinou takto tu niekde. Takže aj na Oravu sa rád vracieš? Veľmi rád, áno. Stalo sa niekedy na svahu, že by tá technika zlyhala? Čo sa potom deje? Stáva sa to nie často, bohužiaľ po dlhej a dlhej dobe. Fakt sa to teraz stalo na jednom štarte, keď sme boli v Rakúsku.
v Super G. Fungovalo to bez problémov, rozjazdie, v prehliadke, trate, krásne, bez výpadku, lebo väčšinou sa tak stane, že už keď niečo vypadáva, tak je to tak, že na sekundu vypadne, naskočí, potom zase možno vypadne, zase naskočí. A tu už viem, že budem vymeniť buď mikrofón alebo batérie, ale najčastejšie to je mikrofón. Aj keď akože je to už veľmi kvalitné zariadenie, za tie roky sme to stále vylepšovali, to fakt prešlo veľkým vývojom a je to na vysokej úrovni, ale nič nie je dokonalé, každá technika raz pustí. No a teraz nám stalo proste to, že všetko išlo, postavili sme sa na štart, už naozaj iba sa to malo pustiť, 3, 2, 1 a ide sa, pustilo sa a nič. Že vôbec nič, hej? Takže normálne sme neštartovali, normálne zrušený štart pre mňa, lebo mali sme to síce v batohu, ale aj z toho batohu, kým sa to vyťahne, no tak to by trvalo pár minút a to už vlastne nie je možnosť ako keby opakovaného štartu. Čiže vlastne kvôli tomu jeden ten pretek som neštartoval. Lebo tiež aj to zariadenie je vlastne pod vplyvom zimy, vlhkosti a tá elektronika pracuje, takže... Ale nosím aj náhradné veci, takže ja to viem akože vyriešiť, ale keď sa to stane takže naraz, tak ani nie, no tak všeličo sa stáva. Marek, tvoj doposiaľ najväčší úspech je svetový pohár v obrovskom slalome v Slovinsku. Priniesol si si malý globus. Čo pre teba znamenajú tieto majstrovstvá? Budeš sa snažiť možno aj túto sezónu tromfnúť tento rekord? No, bol to pre mňa vtedy veľký úspech aj splnenie takého, takého väčšieho lyžiarskeho sna, lebo v paralympiáda Pyeongchangu bola 2018, no a tam mi to ušlo, ušiel mi ten kov, tam som bol piatý. No a som si tak povedal, že na najbližších majstrovstvách, teda rok neskôr, v tom 2019, by to mohlo byť. Vyšlo to, bol som za to veľmi rád. No len potom, už teda ako sa povie, keď má človek nejaký výsledok, tak chce sa dostať ešte ďalej. Už to je potom zložitejšie udržať a ísť vyššie. A garancie nie sú žiadne a my tam máme konkurenciu v našej kategórii pomerne vysokú. No tak mal som veľký sen urobiť na paralympiáde medailu, no bohužiaľ to nevyšlo. Takže bolo to náročné, lebo skončil som štvrtý. Štvrté miesta sú veľmi nevďačné, lebo je to len kúsok od tretieho, od medaily. Čiže lepšie je byť piaty. No on zase, keby som bol piaty, tak ako 4 roky dozadu to by tiež asi nebolo dobré. Takže nikto mi nevyhovie. No, tak to ma tak trošku mrzelo. Hej, to som mal taký sen, že tá paralympijská medaila. Ale tak jasné, že život nie je iba o tom, takže ja som to za nejaký čas spracoval. No a uvidíme, čo bude. Ale áno, no tohto roku máme majstrovstva. Teraz v januári v Španielsku. No tak dúfam, nejaký kov vyjde. No, moja najsilnejšia disciplína je obrovský slalom. Hej, čiže tam sú tie moje šance na nejaký výsledok. V ostatných disciplínach je to náročné z rôznych dôvodov. Ale teda v obráku sa mi to zlato podarilo v Slovensku. No tak keby aspoň, že nejaký kov teraz vyšiel, že, alebo nepodaj, aby som si zlato obhájil, no ale tak to by bolo teraz, uvidíme, bude to náročné. Takže uvidíme, že čo vyjde. Vyzdvihol by si ešte nejaké ďalšie svoje športové úspechy? Tak ešte aj v tej sezóne, čo bola 2018-19, sa mi podarilo v tom celkovom hodnotení svetového pohára byť tretí. Tam vlastne v tom celkovom hodnotení počítajú dokopy všetky disciplíny, čiže nie len obrovský slalom. No a ešte aj v rámci teda obrovského slalomu, ako keby hej, ten malý globus, že tak toto sú také, no, ale najviac tie majstrovstvá, no. Ale veľa ľudí berie, že paralympijská medaila je najviac, no, tak to nemám. Tak to už máš teda splnené. Zaujíma ma tiež, či máš pred štartom možno nejaký rituál. Mávaš stres, alebo to bereš skôr tak v pohode? No niekto povie, že po dlhých rokoch, že už stres nemá. Nikomu neverím, keď to povie. Ale jasné, že človek to vie trošku natrénovať. Lebo ak to človek bere vážne a na to sa snaží sústrediť, aby to bolo dobré, tak úplne bez stresu to nejde. Ale je to už určite lepšie ako kedysi, keď som bol malý. Teraz máme však máme aj nejakých mladých v týme, ktorých snažíme akože vychovávať, teda hlavne tréneri, ale my ako starší pretekári, my sa im snažíme posunúť nejaké také tie naše skúsenosti. No tak už ja keď som, aj my teraz, keď sme boli na preteku, tak také dievča máme v týme bez rúk úplne. No tak som jej dával nejaké rady, videl som, že má stres a tak, bála sa. No tak to, že som jej, ja hovoril, že nech sa nebojí, tak vlastne mne pomáhalo. Lebo som jej povedal, že neboj sa, ja stres nemám, tak nemôžeš ho mať ani ty. A zrazu som zistil, že nemám ten stres. No, ale potom som ho mal, lebo nešiel megafón. Takže mentálne nastavenie musí byť isto. Takže, no, je to, ale ja som zase taký, lebo každý inač prežíva také tie predštartové, niekto to váže štarťák, predštartové stresy. A to platí aj v iných športov vlastne, že nie len na lyžiach. Ja som taký, že nie som príliš vážny, nie som ani nejaký, že by som sa s nikým nebavil, trošku rád aj zasrandujem, ale tak zároveň sa tak sústredím. Niekto ten ide úplne bokom, 10 minút o ňom nevieme, hej, že kde je, čo je. Každý je iný, každý to prežíva inač.
Hlavne treba mať vyčistenú hlavu asi. To presne tak, lebo ono je to tak, že už na preteku natrénované má každý, viac alebo menej. A presne, keď hlava nie je v poriadku a nie je tak správne nastavená, tak je to problém. Naozaj v preteku to je už väčšia časť o hlave, ten výsledok. Zvykneš po pretekoch aj analyzovať nejak svoju jazdu, buď s trénerom alebo s navádzačom, možno vyvarovať sa nejakým chybám? Určite áno. Máme aj počas preteku, teda v tréningu takisto, ale počas preteku máme oboch trénerov v trati. To znamená, jeden je niekde v tej úvodnej časti, druhý je niekde viac ku koncu a oni tie jazdy nielen naše, ale primárne, hlavne naše, nahrávajú na kameru. No a tým, že to je na kamere a potom je ten záber k dispozícii, veľakrát už na tablete si to pozeráme, buď medzi kolami, už analyzujeme a teda aj navádzačka príde ku trénerovi, on to ukáže na displeji a teraz si to spomalia, zrýchlia, zapauzujú, pozrú sa, toto bolo dobre, to zlé, tamto treba zlepšiť, mne to prerozprávajú, potom ja im hovorím svoj pocit, potom to snažíme nejako dať dokopy a robíme z toho nejaký výsledok. Hej, niekedy sa stáva aj také, že ja nemám pocit dobrý a čas je dobrý. A niekedy je pocit fajn, ale čas je zlý, hej, lebo no, nehodnotí sa krása lyžovania, ale čas. Takže áno, aj takto sa to robí. Cestovanie do zahraničia musí byť ale finančne nákladné. Máš nejakú aj podporu od nejakých sponzorov? Tak my v podstate, sponzori, no to je úplne minoritná vec. My fungujeme podľa teda toho štandardného zákonu o športe. To znamená, že musíme spĺňať kritériá, ktoré sú no, prísne zadefinované. Teraz možno trošku ešte aj sprísnenejšie. Čiže musí byť výsledok na paralympiáde a nejaký potom to ešte medzi aj paralympiádami to treba nejako potvrdiť nejakými teda umiestneniami. Ak to človek nepotvrdí a neumiestni sa, tak potom vlastne nemá a to už je potom ťažko. No. Neraz občas aj tak to robíme, samozrejme, že keď máme mládež, tak poviem to tak, že trošku sa im pomôže. My sme tak fungovali, keď sme začínali, lebo nie každý hneď má proste dobré výsledky alebo nejaký sponzorov, že by všetko pokryl, takže ja si myslím, že tá spolupatričnosť je dôležitá. Treba, aby niekto aj po nás ešte bol, keď my už nebudeme lyžovať, tak by to malo fungovať podľa mňa asi aj všade, že malo by sa aj pomôcť, takže musíme tvrdo dosahovať výsledky, aby sme mohli fungovať, ináč to nepôjde. Profesionáli nie sme, čiže nie je to u nás práca, nič podobné. Ja aj iní, teda máme inú robotu, ale nás to baví, to je hlavne o tom. To si povedal o finančnej podpore, no cítiš aj takú mentálnu podporu, či už rodiny, kolegov, alebo aj tu z regiónu? Určite áno, no tak oco bol veľmi teda vlastne najväčší podporovateľ, vlastne vďaka tomu sa, vďaka ocovi hlavne som sa dostal k tým lyžiam. Aj teda on bol ten, ktorý ma do toho zainteresoval, aj Megafón začal vyvíjať. No oco bohužiaľ už v lani odišiel, ale tak vlastne vždy si na ňa spomeniem, aj keď stále je teraz, keď som na tých lyžiach proste. Aj tie veci okolo toho Megafónu, aj všetky tie veci, takže nebyť jeho, tak určite nelyžujem, ako to poviem na rovinu, hej. Možno by som lyžoval občas vo voľnom čase. Takže je to o rodine, určite číslo jedna rodina. A už potom, jasné, už sa to tak nejako, keď sa človek dostane do toho tímu lyžiarského, tak väčšinou sa to tak nabaľuje, ako keby tá snehová guľa doslova, hej, že už tie ľudia, čo sú okolo toho, tak už to sa tak vzájomne posúva, či tréner, či nejakí ďalší ľudia prídu. No ale jasné, vždy ma poteší, keď ma niekto podporí, aj s kamarátov, keď aj už len mentálne, slovne, že niečo napíše pekné alebo zavolá. Príprava na takú súťaž musí byť aj časovo náročná. Ako to stíhaš kombinovať aj s prácou? Tak, no cez zimu som veľa preč. Tak, áno, no v robote od začiatku, ešte keď som začal pracovať, tak tu na v Kubine vlastne, tak som povedal hneď, že čomu sa venujem. No, že ináč to asi nepôjde, tak našťastie to nejako sme sa dohodli a mám aj dobrého kolegu aktuálne, ktorý teda má svoju prácu rád a vie aj trošku viac možno robiť, keď ja som preč, takže za to som vďačný a občas za to pozvem aj na viac kávu. No tak je to taký celok také tej spolupráce, že musia ľudia nejako chcieť vystrieť aj výzvu strety, aby to mohlo fungovať. Marek, čo ťa stále tak motivuje na sebe pracovať alebo zdolávať také športové úspechy? Radosť z pohybu, súťaživosť a no je to tá súťaživosť. Ja mám rád veľmi zimu, mám rád sneh, mám rád lyže, čiže no, zlepšovať sa. Chce sa človek dostávať dopredu, no ale keď to nejde,
A keď je zlé počasie, zlá počuteľnosť, veľa fúka, ľadová zjazdovka, zle počujem, alebo nedarí sa, bo človek padá, alebo nejaké zranenie príde, no tak je to také, že vtedy veľakrát má človek fakt chuť to nechať. Je to náročné, lebo to je to také, jeden deň je fajn, ďalší deň vôbec nemusí, niekedy dva dní po sebe sú zlé. Takže asi tá súťaživosť, ale hlavne radosť z pohybu a zo športu, lebo to musí mať človek k tomu vzťah aj celkovo aj v takom bežnom živote, že keď je možno sa ísť prejsť na turistiku alebo ísť niekde vonku, hýbať sa, že to tak súvisí asi celé s tým. Motivujú ťa možno aj nejaké tvoje športové vzory? Určite áno. Bol kedysi aj taký pretekár z Talianska, už dlhšie neližuje, tiež bol úplne nevidiaci a celkom akože dobrý bol. No tak áno. Tak hej, každý, kto má pekný výsledok, tak ma to inšpiruje. Nemal by som mu zavídeť, mal by som sa inšpirovať, mal by ma to posúvať ďalej. Snaží sa možno takýmto spôsobom motivovať aj ďalších s telesným handicapom? Máš aj pre nich nejaký odkaz? No, ja si myslím, že všetci zdravotne znevýhodnení športovci rôzneho znevýhodnenia, čiže či už ako ja, hej, alebo niekto, kto je na vozíku, alebo aj títo hokejisti, parahokejisti, čo sú aj čo v Kubine trénujú, všetci vlastne, čo vykonávajú ten šport, tak sú z časti podľa mňa trošku aj takým posolstvom možno aj pre ostatných zdravotne znevýhodnených a možno aj pre zdravých ľudí, a teda ja aspoň dúfam, že by to tak mohlo byť, že možno, že veci fungujú aj trošku inak, že sa dá niečo robiť aj keď teda to zdravie možno nie je 100% alebo to telo. Takže si myslím, že to, že robíme ten šport, nie je úplne čisto len o výsledkoch, ale myslím si, že trošku je o takej filozofii, o šírení niečoho, že to môže fungovať aj ináč a že pohyb je zdravý a že je zdravý pre každého, aj keď nie je noha, ruka, alebo človek nevidí, alebo má iné postihnutie, že to je pre všetkých vlastne. A športovať a robiť niečo dobré pre telo nemusí byť len profesionálne alebo nejako veľmi aktívne aj vo voľnom čase. Tak ja verím v to, že to je vlastne šírenie tej myšlienky také pozitívnej. Ty si to už načrtol, ale začala sa ti sezóna. Čo ťa najbližšie čaká, aká súťaž? Najbližšie máme majstrovstvá sveta v tom Španielsku, v La Moline a v Espote. 18. januára cestujeme, no takto vtedy ešte budeme trénovať usilovne. Aj tu na Kubinskej holi zrejme. Pôjdeme aj do Jasnej, takže teraz tak zhruba tak ten mesiac budeme na Slovensku trénovať a potom budeme na tých majstrovstvách nejaké 2 týždňa a tam budeme súťažiť. To bude taký vrchol pre túto sezónu. Majstrovstvá budú také najväčšie podujatie a potom ešte budú nejaké preteky, ale ešte ani teraz úplne presne neviem, že na ktoré 100% pôjdeme, ale majstrovstvá to je ten vrchol, to je ten fokus, kde budeme chcieť robiť najlepšie v rámci tejto zimy, najlepšie výsledky. Povedal Marek Kubačka, slovenský reprezentant v paralympijskom lyžovaní. Marek, prajeme ti ešte ďalšie športové úspechy a ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne.